Ahojte všetci, takže toto je moje prvé, nie prvé, ale asi prvý nie ASMR make-up tutorial po slovensky. Hej, myslím, že hej. Takže ľudia, čo ma poznáte z tohto kanálu, tak viete, kto som. Čo ma nepoznáte, tak čaute. Ja som Petrana z Rúže pre nevestu. A rozhodla som sa, že vám spravím taký make-up tutorial, presne ako som si robila make-up v Rúži pre nevestu. Na ceremoniáli mi iba pleťovku robili make-up artisti, ale všetko ostatné a aj denný make-up som si robila sama a veľa z vás sa ma na to pýtalo, takže som sa rozhodla, že využijem tie isté produkty, tie isté techniky a ukážu vám, ako som dosiahla vlastne svoj look, ktorý vidíte skoro celý čas v Rúži pre nevestu. Vždycky som začala s hydratovanou pokožkou, na to používam hyaluronové sérum z DM-ky. Sorry, niekto tu má stavbu. Akurát, keď konečne ja sa rozhodnem robiť YouTube video. Ale tak používam tento primer. Je to Clinique Pore Refining Solution. Ak náhodou nespomeniem nejaký produkt, alebo nebudete počuť, čo som povedala, tak bude to všetko aj v popisku. No a toto aplikujem na tú zónu, kde mám najväčšie pory. Pretože ja mám veľmi masnú pleť, veľmi porovitú pleť a bez tohto by som naozaj mala také krátery pod make-upom, čo nechceme. Tak, ďalej sa presúvame na make-up. Ja som predtým používala iba Maybelline korektor, ale make-up artistky na mne použili tento Giorgio Armani Luminous Silk. A tak som si to obľúbila, že som si to stále od nich požičiavala a používala to aj na sebe. Túto paletku používam len ako zrkadlo. Z tejto paletky už naozaj, to je taká stará paletka, ale je to dobré zrkadlo. No a snažím sa použiť čo najmenej sa dá. Pretože moja pleť nie je zlá, potrebuje len trošku vždycky zdokonaliť. Trošku stmaviť, keďže pleť je vždycky svetlejšia než zvyšok tela. A na vyblendovanie použijem takýto veľký essence štedeček. No a predtým, ako prejdem na korektor, tak si to celé ešte takto vyblendujem, aby sa mi to čo najviac tak vpilo do pokožky. No a korektor používam tento Maybelline. A naozaj iba trošilinku, také dve malé bodky pod oči. Mne sa nepáči také príliš biele pod očie, under eye, pod očie, neviem. A takisto ešte takto aplikujem na strany nosa, ktoré ja mám vždy trošku tmavšie, než zvyšok mojej tváre. Jo. Teraz, keď už mám všetky krémové produkty na sebe, tak použijem tento L'Oreal Infallible Pulver. A všade, kde mám pory, tak tam bakujem. Takže vlastne tu, trošku pod očami. Tak a teraz, keď vyzeráte, že ste sa práve vrátili z brutálnej party, je čas setnúť pudrom zvyšok tváre, takže vlastne iba takto líca, trochu krk, vršok čela, oči, všade, kde som ten puder predtým nedala. No a ďalej, na kontúrovanie, kontroverzne, nepoužívam žiadne kontúrovacie produkty, používam reálne iba bronzer. A tento je od Fenty.
A vlastne dávam si ho rovno pod lícne kosti. Dávam si ho na čelo, aby trošku zmenším to svoje... To nie je, že forehead, ale že ten head. Je to v pohode, ja som s tým v pohode. Ale trošku to chcem zmenšiť. Takto si to dám trošku ešte na oči, aby sa to celé tak nejak dalo dokopy. Ako vidíte, tak ja mám takú, mám ľahkú ruku, ale dávam v podstate ten bronzer tak všade. Ale tie tmavšie časti toho bronzeru sú presne tam, kde chcem mať viacej definície. No a nakoniec ešte trošilinku na sánku a na špičku nosa. Teraz je toto trošku chaotické, lebo človek by asi najskôr dokončil tvár a potom išiel na oči, ale keďže ja tento istý bronzer používam aj na oči, tak ja teraz ďalej pokračujem robiť si vlastne očné tiene. A na to používam úplne ten istý bronzer. Iba trošičku takú silnejšiu ruku používam, aby tam bolo viacej toho pigmentu. No a touto, takýmto istýmto štítečkom urobím kontúr nosa. Sice som mala plastiku, ale stále si myslím, že trošičku kontúrky nezaškodí. No a teraz použijem takúto malinký štíteček a tým istým bronzerom iba idem pod oko. A ja mám veľmi rada ten efekt, že to vyzerá, keby si mal kruhy pod očami, tak ja naozaj dávam veľmi veľa produktu pod oko a mám pocit, že mi to aj zväčší oči a zvýrazní tú farbu. Vidíte, aký to robí rozdiel? Zrazu toto oko vyzerá oveľa väčšie. No, kebyže je to každodenný look, tak by som to nechala takto, ale keďže pred kamery všetko muselo byť trošičku výraznejšie, tak z tejto suchej hnusnej paletky použijem čiernu. Presne preto z tejto suchej paletky, lebo je to veľmi nepigmentovaná čierna už. A dám si to ešte viacej trošku takto pod oko. A takto to spojím hore. Aby som si ešte trošičku viacej vlastne zvýraznila tie oči. Tak teraz, keď oči už mám hotové, teda očné tiene, ešte prídu linky, ale posunieme sa teda na tvár a keďže ja som si ju celú zmatnila, chcem pridať trošičku, nemám rada highlightery, tak chcem pridať trošičku toho shineu, toho glow, tak používam túto Milk Makeup Cream Blush, krémová. A ona sa veľmi dobre blenduje aj cez puder, tak preto ju používam teraz. A chcem, aby nebola matná, chcem, aby zostala taká leskla, takže vlastne aplikujem si ju len takto. A potom túto spodkom Beauty Blenderu to celé takto vyblendujem vždycky dohora, aby mi to vlastne robilo taký ten snatched efekt. A ďalej pokračujeme s obočím. Ja ho mám aj zalaminované, no už tá laminácia je taká, že dosť preč. Ale to nevadí, používam takúto šedohnedú Dior ceruzku, nie som buží, iba som to dostala na Vianoce a naozaj funguje tá ceruzka. Takže najskôr si, prídem trošku bližšie, toto k vám, nech sa môžete pozerať. Najskôr si vyčešem dohora to obočie. A vlastne čo ja urobím, iba trošičku si dokončím túto tento koniec obočia a trošku predok a celé si ho trošilinku stmavím a uvidíte. Tak a toto celé teraz ešte trošinku vyblendujem. A to je všetko. Je to veľmi taký jemný rozdiel, ale podľa mňa robí veľa. Teraz ideme na druhé. Tak, teraz keď obočko je hotové, tak používam, toto je môj úplne obľúbený brow gel od Essence, Fix It, a naozaj funguje úplne super, ale že až príliš super.
že naozaj potom sa nedá nič robiť s tým obočím, nedá sa ho posúvať, takže treba si ho zafixovať presne tak, ako chcete. Obočie máme teda hotové. Snažím sa ho vždy nechať také naturálne. No a teraz najdôležitejšia časť celého môjho make-up looku a to sú linky. A ja používam buď čiernu, alebo hnedu. Čiernu používam väčšinou, že večer alebo na dramatickejšie looky a hnedu používam na každý deň a myslím, že raritne som v Rúži pre nevestu používala čiernu linku, takže aj teraz použijem hnedu. A toto je ona, je to NYX linka Epic Ink Liner v hnedej. Urobím aj viacej detailnejšie reelsko na Instagram o linkách, ale teraz len tak môžete pozerať. Lebo pri tomto rozprávať nemôžem. No. A linka je hotová a ešte donútra pre ten Kleopatra efekt. No a linku máme hotovú. Teraz na druhé oko. Ja už to celkom mám v ruke, takže snáď to pôjde tak ľahko ako táto. Super. Takže máme obidve linky. A teraz, čo je ďalší step v mojej rutine, je... sú pery. A na to používam... No teraz nie, lebo mám vytetované pery. A už... Ticho, buď spooky. Spooky. Mám vytetované pery, takže rada teraz na nich si dávam iba nejaký lip gloss alebo niečo, ale v Rúži pre nevestu som vždy používala, ako vidíte, je chudáčik taký smutný, NYX Lip Liner, on sa reálne volá iba že brown a je hnedý. No a dôvod, prečo som si dala lip liner predtým, ako som si dala dolu tento baking puder je, aby som potom mohla ešte využiť zvyšok, čo je na mojom štetečku a ešte setnúť si ten lip liner, nech vydrží lepšie. Takže teraz idem zmazať ten puder. Ďalej ideme na maskaru. V show som používala Sky High od Maybelline, ale tá mi došla, musím si kúpiť novú, tak teraz používam takú nejakú mini z Lancome. Mám momentálne zalaminované mihalnice, takže to v podstate úplne jedno, že akú používam. Táto je celkom fajn, ale Sky High je moja úplne najobľúbenejšia maskara. Maskaru by sme mali. Teraz na pery. V show momentálne používam už niečo iné. Používam tento Fenty lip gloss, ale v show a stále používam tento často. Som používala tento What the Fake Plumping lip gloss od Essence. Takže vlastne ten má krásnu farbu a naozaj trošičku zväčší tie pery, takže... No a to by ste si mysleli, že je hotovo, ale ešte dva dôležité detaily. A to je, že keďže som použila make-up, tak všetky moje beauty marks sa stratili, tak ja si ich ešte takto dokreslím. Tam, kde som ich mala predtým. Aby to vyzeralo, že vlastne mám akoby menej make-upu. A posledná vec je tento Inner Eye Brightening Pen od Essence. Není biely, je taký telový a to si dám na svoju waterline. Tak, a to je všetko. Toto je hotový make-up look, takto by som išla ready natáčať v Rúži pre nevestu, no nie takto, ešte stylistky by mi spravili vlasy, lebo ja si ich sama robiť vôbec neviem. Ale make-up by bol hotový, ukázala by som sa make-up artistke, ona by vždy povedala, že yes, super. A áno, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo a snad sa vidíme aj na budúce. Čaute!